plno úspešných skladieb. Ej! Týmto ťakským, nomen omen. Ďakujem veľmi pekne. Tak a na zdravie, no. Nemám mikrofón, tak na zdravie, milí priatelia! Just know I'm čo to všetko znamená? Nevidíte znamenia. Chlapi odišli od teba, stále si verní ľudia kráčajú mimo ľudské show. Vydajúce nadpisy, články od nimi nadpisy. A miesto je dlana, skupuje sa jedna krysy. Že sa prepadneš, pod nami už nič nie je. Iba samo, čo sa smeje, iba peklo, čo ťa hneje. Je to slovo, podnikám plný hlasy, počuť vlky. Konečne spadalo, aj sa ukazujú na vinníka bek. Čítaj, čo je napísané, chceš veľa prezradiať ti dávne proroctvá, že sa diabol páli viac než neuvidíš, ak máš chlapky priamo na očiach. Robí ho opýtal, či by sa nemohol so mnou stretnúť a nemohol so mnou spraviť nejakú muzičku. Robi povedal, že bez problémov, pretože to je úprimný a otvorený človek a ja som povedal OK. My sme sa tak raz rozprávali na hoteli po koncerte a že chalani bolo by už niečo takéto spraviť, lebo sa nám nepáčilo, čo sa tu vlastne deje. Takže sa rozhodli, že áno, urobme takto. Sadli sme si do skúšovne, napísali sme skladbu, potom sme si ju trošku pocvičili, potom sme ju trošku nahrali, potom sme ju urobili ako celkovo, že dokončili a zrazu z toho vznikla táto skladba, natočili sme ju na ňu videoklip a Ja bývam v Nitre a v širokom akoby okolí, tam som si postavil barák, ale u nás nie je také miesto ako je. Ja som povedal, ja poviem 3000 km za tým, aby naša spoločná vec bola zaujímavá a bolo to oveľa menej kilometrov, aby to bolo fakt, že fest zaujímavé. A pozdávajú sa ti tieto miesta, páči sa ti náš región? Jednoznačne, brácho, a poviem ti, že keby som to mal zopakovať znova, tak to zopakujeme ešte raz.